možno piačku na mobil. Ja mám, ale ty nemáš. Mám. No do piče. Ale máš powerbanku, ne? No. Čo robíš? Na čo? Erik je prišla nejaká diabolčina. Spolupráca, tak ustávame. No. Jak to vidíš? Čo ja? Aj. Však sa daj do auta, kde si piči už? Nehreš, mám tu na repraku, ty demen. Jaj. Piči! Nebe. Počkaj, robíš mi hambu. Ja neviem ani. Že robíš mi hambu.